Prečo, Ešte Piggy? nevravím. Prečo? Svieť, neboj sa. A čo bude? Čo si myslíš, že tá redka je lepšia ako moja duša? Ako? Nič. Prečo? Nevadí. Piggy, povedz už dačo. Piggy, povedz vtip. Povedz nám vtip. Piggy. Povieš nám vtip? Pravda, že poviem. Tak povedz. Vieš. A kedy nám povieš? Ešte si normálny? Čo? Nie. Ako? Nie som nepovedal. Začínam. Až sa postavím, tak začnem. Kedy? Čo? Vraviť aj, hovoriť aj rozprávať. Hej, a tak už by si sa mu mohol postaviť, aby si išiel domov, Piggy. Budeš tu spať? Ja nemám domov. A kde bývaš? Nevadí. Tak ty si puk, Pigginko. Nie. A čo si? A ešte nezačni so mnou rozmýšľať. Prečo? Lebo ty máš svoj život. Aj ty? A ja. A tak prečo sa... Prečo rozmýšľaš o mne, keď máš aj ty príbeh? Čo? Nič. To A ako? máš americkú? Nie, povedal som nič. Už vie. Ťa Nevadí. vytáča, čo Piggy? Nevadí, začnem. Kedy? Začni. Pigginko. Nie. Čo? Ako? Nie. Už je dosť, Piggy. Hej. Mám sa postaviť už zakedy. Už by si sa mohol aj ísť spať. Ideme aj my, hej, tak poď aj ty. Iba aj ty, Piggy. Mám sa postaviť? Hej. No, postav sa. Nechci to. Jak chceme. Á, postav sa. Chceme, Piggy, aby si sa už Neveríme, že sa postavil. postavíš. Hej, my ti neveríme, že sa postavíš. Poď, Piggy, hej. Ja ti Nemusíte vravím. veriť. Čo to je? To je TV Markíza. Nevadí. My sme z Jojky, Piggy. Hej, nevadí. Zajtra budeš v televízii. Hej. Prečo by ľudia mali prestať piť, Piggy, fakt. A Nie. tieto kvety si natočím, akože si v nich ležal ty. Koľko chceš a je to v piči. Takto si tieto kvety si odfotím ja. Už ideš Nie. hore. Poď už hore. Nie. Piggy. Poď. Nie, ešte počkaj. Ale už ťa natáčajú dlho. Hej, Poď Piggy, už hore. poď už. Nie, nech testuje začiatok. Som zvedavý. No tak ideš už domov, Piggy. Nie, Prečo? Baričelo. 2. Šimon je prvý a ešte telefon ti zoberie facu. Nevadí.